Priatelia, 15.04 autoprotest v Šuranoch proti výstavbe ťažkej chemickej továrny začína. Ignoruje nás vláda, ignorujú nás odborníci. Väčšina z nich sa dalo kúpiť, nevidíte tu ani jedno médium. Ide tu o životy ľudí, o životy nenarodených detí, o život našich žien. Bohužiaľ, všetkým je to jedno, peniaze sú pre nich dôležitejšie, ale my sa nedáme, vidíte tu stovky a stovky aut, ktorí prišli podporiť tento protest. Ja sa ospravedlňujem všetkým slušným ľuďom, ktorým dneska znepríjemníme život, priatelia, ale bohužiaľ musíme na to poukázať. Tu ide o životy ľudí, nejde o pár minút strateného času. Verím, že to pochopíte a vidíme sa. Priatelia, vidíte tabuľu Nové Zámky. Kolóna je od Čurian až po Nové Zámky, z jedného kruháča po druhý. Toľko ľudí prišlo podporiť tento autoprotest. Ešte raz sa ospravedlňujem všetkým slušným ľuďom, ale už domáci nevedia, ako upozorniť na svoju zúfalú situáciu. Ide im o životy ich žien, ich rodín, ich nenarodených detí, tak, aby sa žiť v Šuranoch a v Bánove a v okolí dalo aj ďalej. Bojujú za nás, za všetkých, bojujú za najkvalitnejšiu vodu a pôdu, ktorá patrí všetkým Slovákom. Priatelia, pomôžme im v tomto boji a neodsudzujme ich za to, že sa zdržíme nejakých pár minút. Priatelia, tieto záhradky, čo vidíte tu, ako sme na autoproteste po ľavej strane, MH Invest zablokoval, aby majitelia s nimi nemohli narábať. Tak si predstavte vraj kvôli špekuláciám. Tak teraz kto špekuluje? MH Invest alebo tí majitelia, ktorí nemôžu využiť svoje vlastnícke práva? Každý sa tu bije do prs a hovorí, že každý má nárok na svoje vlastnícke práva, sú nedotknuteľné. A štát sa ako správa k vašim vlastníckym právam? Takže vám zabere vaše záhradky, vaše pozemky, váš majetok, vraj aby niekto s tým nemohol špekulovať. Pekné svinstvo, ďakujeme pekne.